Po vstupe do Európskej únie sa do iniciatívy spoločenstva Interreg zapojili Česká republika a Slovenská republika prostredníctvom československého programu Interreg 3A. Program podporil v období rokov 2004 až 2006 viac ako 300 cezhraničných projektov na lokálnej úrovni. Celková podpora vyčlenená z Európskej únie na dané programové obdobie bola 13,6 milióna eur. Finančná podpora z Európskej únie priniesla obom štátom nové príležitosti prostredníctvom obnovenia sociálnych, kultúrnych a spoločenských väzieb, podporila diskusiu na tému ochrany životného prostredia a posilnila aj ekonomický rozvoj vďaka oživeniu cestovného ruchu. Interreg nahradil v roku 2007 operačný program cezhraničnej spolupráce Slovenská republika – Česká republika pre obdobie rokov 2007 až 2013. Program schválila Európska komisia dňa 21.12.2007. Štruktúra programu pozostáva z dvoch prioritných osí rozdelených do 9 oblastí podpory. Európska únia vyčlenila z finančných prostriedkov Európskeho fondu pre regionálny rozvoj sumu 92,7 milióna eur. Slovenská republika sa na spolufinancovaní podieľa sumou 4,25 milióna eur. Riadiacim orgánom je Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Prevádzkovú činnosť zabezpečuje spoločný technický sekretariát so sídlom v Bratislave a Infobot v Brne. Medzi aktivity informovanosti patrí pravidelné poskytovanie informácií potenciálnym žiadateľom a prijímateľom pomoci prostredníctvom informačných seminárov, konzultácií, prezentácií, letákov a brožúr. Výsledky implementácie operačného programu cezhraničnej spolupráce sú každoročne prezentované prostredníctvom výročnej konferencie usporiadanej spolupráci riadiacich organizačných štruktúr obidvoch štátov. Na území Slovenskej republiky sú podporené projekty, ktorých aktivity sa realizujú na území Trnavského, Trenčianskeho a Žilinského samosprávneho kraja. Na území Českej republiky sú podporené projekty realizované na území Jihomoravského, Zlínského a Moravskoslezského kraja. Finančný príspevok získavajú projekty s preukázateľným cezhraničným dopadom a realizované vždy v spolupráci s partnerom z druhej strany hranice. Realizované projekty sú zamerané na podporu vedy a výskumu, vzdelávania, kultúrnych aktivít, aktivít ľudia ľuďom, cestovného ruchu, turizmu, výstavby cyklotrás a komunikácií, zhodnocovanie už existujúcich stavieb. Rok 2012 je 6. rokom realizácie programu. Počas procesu implementácie boli vyhlásené 3 výzvy na predkladanie žiadosti o finančný príspevok. Ku dňu 1.9.2012 bolo predložených 530 žiadostí o finančný príspevok, ktoré boli hodnotené na spoločnom technickom sekretariáte v Bratislave v spolupráci s Infobodom v Brne a regionálnymi hodnotiteľmi. Na zasadnutí spoločného monitorovacieho výboru bolo schválených 234 žiadostí, z toho je zazmluvnených 164 projektov. Proces realizácie aktivít bol riadne ukončený u 74 projektov. Projekt Podielme sa o naše dedičstvo sme realizovali v roku 2009. Partnerom tohoto projektu bola obec Dolní Nemčí. Cieľom nášho projektu bola podpora kultúrnych aktivít a udržanie tradície i rôznych tradícií, čím sa zvýšila atraktivita nášho regiónu. Medzi hlavné aktivity, ktoré sme realizovali v tomto projekte, boli dožinky. Dožinky boli tu na Gazdovskom dvore, je to mijavá miestna časť Turá-Lúka, a dožinky v obci Dolné Nemčí. Ďalšou aktivitou boli fašiangy, takisto realizované v tomto objekte, a poslednou aktivitou bolo varenie trniek v obci Dolní Nemčí. Fašiangy sa uskutočnili v mesiaci február, v čase, kedy bývajú fašiangy. Po dedine chodí niekoľko súborov, súbory tancujú, spievajú, nakoniec sa stretávajú v tomto dvore a prebiehajú tu rôzne súťaže. Na záver je fašiangová zábava.
Čo sa týka dožiniek, dožinky v tomto gazdovskom dvore a dožinky v obci Dolní Nemči sú veľmi podobné. Vymieniali sa počas tohto projektu rôzne tradície, návyky, zvyky. Celé dožinky prebiehajú aj mimo tohoto areálu v časti padelky. V objekte padelky sa mláti obilie, kosí, viaže do snopov, je to za účasti folklórneho súboru Kýčer a potom celý sprievod putuje až do tohto gazdovského dvora. Týmto projektom sa vytvorili určité vzťahy, určité väzby medzi obcov Dolní Nemči, medzi mestom Myjava a medzi žiadateľom tohto projektu, a to je Rozvoj cestovného ruchu Myjavských Kopaníc ako neziskovej organizácie. Projekt 3. eurokurzy lyžovania, snowboardingu v Moravskoslezských a Kysuckých Beskydách realizujeme spoločne s Centrom pre voľný čas v Ostrave a so základnými školami v Ostrave. Spoločne tento projekt sme začali realizovať po skúsenostiach z predošlého projektu a jeho odozvy u detí. Realizujeme tento projekt na Bílej, v Moravskoslezských Beskydách a v Jablunkove na našej strane na Veľkej Rači. Aktivity sa týkajú predovšetkým priamo výcviku teoretického, praktického výcviku žiakov v oblasti lyžovania a snowboardingu. Teoretický výcvik prevádzajú inštruktori lyžiarských škôl na Veľkej Rači a na Bílej a pod odborným vedením vlastne učia počas toho týždenného pobytu deti prakticky zvládať techniky lyžovania a snowboardingu a popri tom prebiehajú ďalšie aktivity, ktoré sú spojené s besedami a prednáškami ochrany životného prostredia, horskej služby a tie, ktoré sú naplánované v tých jednotlivých etapách. Projekt je realizovaný v České republice v oblasti Jihomoravského a Zlínského kraje a na Slovensku v oblasti Trenčanského kraje. Hlavními cíli projektu je vytvoření přeshraniční spolupráce v oblasti ekologie, EVVO, kultury a setkávání přeshraničních partnerů. Aktivity jsou zaměřené především na mateřské školy, základní a střední školy a potom na pedagogy. Vytvořili jsme vlastně nové ekologické výukové programy, pořádáme spoustu veřejných akcí, jako je Ekoden, Den země, workshopy pro pedagogy a veřejnost, mezinárodní soutěže pro děti, zájezdy, inovujeme výukové pomůcky v oblasti vzdělávání a ekologie.
Takže děti školy se více zapojují vlastně do těchto projektů a podle průzkumu jim to pomáhá vlastně v dalším rozvoji jejich nových programů. Zavádí vlastně třídění přímo ve školách, více se zaměřují potom na tady ty ekologické aktivity a mají obohacenou i výuku vlastně díky tady těm výukovým pomůckám. Naším partnerem projektu je nezisková organizace Ludovita Štúra se sídlem v Uhrovci. Tato nezisková organizace nám pomáhá ve všech aktivitách, které v rámci projektu realizujeme, ať už je to mezinárodní soutěž nebo ekologické dny jako Den země, Ekoden. Partner se těchto aktivit zúčastní a zajišťuje nám například vystoupení svých souborů Uhrovčan tady ve Starém Městě v České republice. Dále jezdíme na Slovensko a pořádáme prezentace pro děti přímo v Uhrovci. Expozici jsme zpracovali proto, že jsme chtěli jednak zvýšit návštěvnost tady této lokality a tohohle objektu a jednak proto, že jsme chtěli návštěvníkům přiblížit bohatou historii. Na tomto projektě s námi spolupracovali odborníci z řad Masarykovy univerzity, pedagogické fakulty a fakulty architektury a pavilon Antropos. Expozici jsme se snažili koncipovat tak, aby jsme využili moderní prostředky muzeální praxe, jako jsou třídimenzionální realistická dioramata, modely prozkoumaných staveb, videonahrávky, filmové sekvence. Doufáme, že se nám podaří to, co jsme si vzali za cíl, přilákat sem co nejvíc turistů. Expozici jsme vlastně otevírali 25.6. a za červenec až říjen navštívilo tuto expozici asi 600 lidí. Hlavním přeshraničním partnerem pro realizaci tohoto projektu je Záhorské muzeum ve Skalici, kde jsme s nima spolupracovali už předtím vlastně na nějakých nepřímo projektech, ale měli jsme jakoby spolupráci týkající se výměny výstavních aktivit, nebo jsme se například účastnili festivalu muzeí ve Skalici. Paní ředitelka ve Skalici je archeoložka, takže jí tady tenhle obor byl velice blízký. Podílela se aktivně vlastně na přípravě scénáře a na celé přípravě této expozice a společně jsme potom připravili propagační materiál o téhle expozici, který zároveň vlastně představuje i Záhorské muzeum.
Vďaka cezhraničnej spolupráci Slovenská republika, Česká republika sa podarilo skvalitniť cestné prepojenie medzi Žilinským samosprávnym krajom a Moravskoslezským krajom. Rekonštrukcia úseku cesty Čadca, Milošová, Mosty u Jablunkova je financovaná z eurofondov sumou 1,3 milióna eur. Na slovenskej strane sa za viac ako 790 000 eur opravil 2,9 km dlhý úsek cesty a 2 mostné objekty. My zápasíme stejně jako váš kraj Žilinský, zápasíme s tím, že centrální vláda snížila finanční prostředky na budování dopravní infrastruktury a myslím si, že máme jak Žilinský kraj, tak Moravskoslezský kraj závazky ke svým investorům, takže je strašně důležité, aby dopravní infrastruktura se dobudovala. Jednak sa tu z európskych fondov zrekonštruovala kanalizácia a potom sa urobila aj rekonštrukcia cesty, ktorá bude zároveň aj prístupom tu v mestskej časti pre aj podnikateľské aktivity a možno aj pre budúci priemyselný park, ale bude slúžiť pre obyvateľov, ktorí tu bývajú, lebo to bude bezpečnejšie, ale zároveň aj pre všetkých tých, ktorí budú akýmkoľvek spôsobom spolupracovať s Moravskoslezským krajom. Dôvodom výberu cesty 3. triedy bol dlhodobo zlý stav komunikácie a napokon aj projekt odkanalizovania Horných Kisúc, ktorý si následne vyžadoval komplexnejšiu obnovu vozovky. Vďaka spolupráci oboch partnerských krajov sa podarilo zlepšiť cezhraničné spojenie oboch regiónov, ako aj dostupnosť obyvateľov pohraničných oblastí. Obyvatelia obcí Klokočov a Korňa už dochádzajú za prácou po novej ceste. Rekonštrukciou komunikácie v úseku Bilá Turzovka Klokočov sa zlepšilo prepojenie medzi Žilinským a Moravskoslezským krajom. Cesta 2. triedy je navyše významnou obchádzkovou trasou smerom na Českou republiku. Skutečně jsem nesmírně rád, že se nám to podařilo, že 2 cesty tohoto typu, které jsou mezi Moravskoslezským krajem a Žilinským krajem, jsou opravené. Predstavitelia oboch krajov zhodne vyjadrili spokojnosť s doterajšou spoluprácou a v podobných projektoch plánujú pokračovať aj naďalej. Hlavním cílem, smyslem projektu návratu Hlaskalního do České republiky je vrátit tento druh po více jak 100 letech do avifauny České republiky. Na přelomu 18. nebo 19. 20. století byli orli skalní v České republice v těch pohraničních oblastech vyhubení člověkem. Hnízdní páry byly odloveni, vybraná mláďata, na to jsou historické záznamy. A orli skalní jako hnízdní druh z České republiky vymizel. Přijímáme nebo bereme mláďata ze Slovenska, která se vypouští na území Beskyd. Ta mláďata vezmou tou zemi za své a v podstatě berou tou zemi jako své rodiště a už se v té oblasti zdržují. Ten průběh toho projektu 4-5 let dokazuje, že tomu tak je, protože se první výsledky toho projektu dostavují a dneska už můžeme konstatovat, že jedna hnízdní pára je stabilní a v letošním roce poprvé po 100 letech orel skalní, i když neúspěšně, na území Moravy hnízdil. Nedílnou součástí toho projektu je environmentální výchova nebo ta osvětová a výchovná část. O tomto projektu se dneska už dozvědělo v rámci průběhu těch 4 let tisíce lidí, především žáků základních škol, kde prezentujeme tento projekt, který není zaměřen jenom na orla skalního jako takového, ale na ochranu přírody v Beskydech.